Slovenská vláda už teraz hádže flintu do žita. Slovensko bude musieť predstaviť svoj vlastný program, kam peniaze chce dať. Vláda takú víziu nemá. Peniaze, ktoré sa presúvajú halabala, tak keď pán Ondruš hovorí, že ich nechce dávať do ozbrojenia, tak práve slovenská vláda toto chce robiť. 200 miliónov eur váš minister Migaľ zmrazil, a to zmrazil presne preto, aby ich potom vláda mohla posunúť ďalej. A my vďaka našej aktivite v Europarlamente, vďaka progresívnemu Slovensku, boli tieto peniaze zachránené. Ste súčasťou strany Hlas, Áno. ste súčasťou aj vládnej koalície na Slovensku a ak s tým nesúhlasíte, tak choďte najprv za svojimi ministrami. To nie je pravda. Vy tuto takto hlasujete, ale doma Takto. nepoviete alebo nekomunikujete spolu, alebo prečo? Čo má váš volič z tohto pochopiť? Zmetený volič Hlasu, ja sa nedivím, že vám odchádzajú. Oceňujem teda, že máte starosť o voličov Hlasu. No, Ja teda medzi mám. nich